Čaute, zdravím vás, ja Komerciál, natáčame Let's Play tuto s Helikom. Čaute. Vlastne a to je asi všetko, potom dajte like a odber vlastne na konci. A tu sú kuratá. Ja idem na drevo. Dobre, ty choď po drevo a ja tu zoberiem jedlo. No už máme 2 kuraťa a 4 pierka. A zase je tu slepica. Koľko chceš dreva? Neviem, tak aby sme mali na doma, tak. A lepšie je ťažiť toto biele, pretože to sú tie biele dosky. No. Čakaj, len si spravím crafting a sekeru. No. On si spravil si z cobblestone sekeru, sa mi zdá. No tak čakaj, tak si najprv krompač. Vlastne, vlastne nemusíš, pretože tu nie sú ani rezidencie, že by ti to vypisovalo tie kódy. Aj, tak to je pôjde. Ja mám už 6. Máš crafting? Aha, máš, dobre. No, tam je. Tak ja budem rúbať toto, či to je brezové teda? To brezové lepšie bude. Ok, tak toto bude len tak na výrobu. Dobre, len aby sme sa nestratili. Či kde budeme mať dom? Tuto niekde. Aha, poď sem ku mne, tuto je dobrá plocha. No, chcelo by to torčku a uhlie. Nevidíš niekde uhlie? Tu v tých skalách? Pochybujem. Pretože aby nemám X-ray, sorry. Ale tuto, kde sú... Ja vidím uhlie, ale je moc vysoko. Nevadí, obetujem sa. No, aby sme si mohli to... Máš krompač? Mám. Len aby hráči videli vlastne natáčanie, lebo keď nemáš torčku a ideš do tmy, tak to je blbo vidieť. A tak vlastne tebe to je jedno, lebo ja natáčam. No čakaj, ja si to potom len pozriem na YouTube a dám like a odber. Vlastne potom do popisu dám aj našu stránku, čo sme spravili webovú, je to iba narýchlo samozrejme a nie je to nič extra. Servery ostatné, čo vlastníme? No servery ani reklamu by som moc nerobil. Nechcem reklamu robiť, iba by som dal skôr kontakt. Vidím uhlie a dosť je blízko. No, kde je v skalách niekde? No. Máme asi 12 torčov, lebo chcem ísť do podzemia na cobblestone. Počkaj, kde si? Aha, tam. Aha, bunny hopujem. Boss. No, poď sem. A tu ešte aj voda, paráda. Však práve to je dobré, že okolo je zo pár piesku, aspoň na sklo stačí. No a naše budeme mať tenké skla, hej? Tak stačí aj hrubé, aby sme nemuseli dávať zbytočne míňať. Pozri tuto. Počkaj, raz, dva. A ešte uhlie. Aha, to sa takto vyrába. 16 torčiek, paráda. Ja idem zatiaľ dole týto drevo, keby si stále. No. Stačí na 64, nie? No, stačí. Len potom na dom asi bude viac potreba. Ja idem na kamene. Aby sme mohli aj pec mať a tak. No. Koľko máš mesa akuracieho? 4, ale nevypečené. Dám ich vypiecť. Mám už na pec. No však potom. Mám už na pec aj, čiže to je pohoda. Mohli by sme si dať potom Survival Island. To potom, to nemusíme spomínať. Možno ďalšie video, hej? No možno. Nechcem. Však tohto bude koľko časti asi? Neviem, záleží ako chceme natáčať, ale to je teraz momentálne jedno. To je prekvapenie pre hráčov aspoň. Čo som to chcel spraviť? Ja už začnem robiť dom, hej? Však jednoduchý. No, stačí taký z dosiek. A z čoho iného? Tak ako aj z kameňa môžeš. Však hej, ale... Počkať, čo som teraz? Aha, už viem, čo chcem, sekeru na drevo. Chceš aj ty sekeru? Tak, nie, netreba zatiaľ. Ale
Keď už si tam, tak mi môžeš vyrobiť. No a poď. Poď tam pri tú 5 som ti ju vyhodil tam pri crafting. Akú kabel? Dobre. Na čo sekám toto drevo, keď mi je na nič, ale nevadí. Všetko sa hodí. Mám vajíce zo slípky. Keď ich budeme mať viac, mohli by sme aj farmu spraviť, sa mi zdá. Akorát som to chcel povedať. Ale vlastne tých častí bude veľa a to nebudem ani hovoriť dopredu, čo budem natáčať, kedy budem natáčať, bude to prekvapenie pre hráčov. Dúfam, že mi čo som bol raz na jednom serveri, tak mi padlo aj zo pár golden apple zo stromov. To asi ťažko tuto. Pri našom šťastí nám vypadne veľké, vieš čo? Slepica zabijem sekerou. Veľké hnedé. Na jednu ránu. Kamarát, už mám 1 XP. No veď stoj. Dobre, už má ďalšie kura. Budeme mať akurát dosť toho. Kde som ich dal? Koľko to budeme mať po schodí? A jedno stačí. Tak aby sme sa mohli vyspať, keď bude noc, aby zombíci ono neotravovali. Tak, ak máš vlnu, tak pohode. No tak vlna, no, tak to nájdeme. Cez noc pôjdeme vlastne do podzemia, nie? Môžeme, ale najlepšie by bolo nejaké tie chodby nájsť. No však hej. Lebo tak toto nepôjde. Mám ďalšie 2 vajícia zo slípok. Už mám 20 cobblestone, lebo s týmto dreveným to kopa nejde. Počkaj, aha, tu je to. Vyrobím aj čestku asi a tam dám jedlo. No aj tak ja tam tiež pridám, koľko mám to, 2 mesa mám. Ja si presne tu tam dám všetky veci, čo mám také. Torčky si nechám. Môžeš to presunúť do domu. Dom je kde vlastne? Tam na tej jedinej trošku rovnej ploche. Aha, vidím. To si zrovnoval, či to tu bolo už tak? Nie, to tu už bolo. A aj saplingy sú tu, to môžeme zasadiť. Nebudeme rúbať všetko. Ja by som to dal trochu vyššie, aby sme mali také štvorokna. I keď viac dreva bude potreba, ale myslím, že s drevom nebude problém. No však hej. A nevadí, keď už to budeme mať z rôznych dosiek? Nechcem, aby sme boli ako tí černí obyvatelia našej Slovenskej republiky. Nechcem byť rasista, ale proste človek by mal byť radšej bielý. Jednoduchšie povedané. Aby to nie... To ty si padol, či? Ja. A za chvíľu budem asi jak hladný, ak vidím. Máš dreva dosť? No, už len 1,64 Hodil som a ti za 9. tebou 30, čo som mal. No, už ide tma, tak toto je zle. Dám som niekde aspoň torčky. No, to by si bol dobrý. Tak ja už robím strechu. Dobre, dobre. Počkajte, kde je? Naťaž piesok, keď si pri tom, hej. No, pohoda. Stačí dosť, celkom by bolo potreba. Počkať, ja tu nemám ani lopatu. Vlastne z toho obyčajného dreva môžeme vyrábať, čo ja viem. Nešikej. Čakaj, ja idem po crafting alebo tak. O prasa idem ho zabiť. No, to by sa hodilo. Alebo keby sme ho nezabili a našli by sme seno, by sme mali, tak by sme mohli spariť. Neskoro. Nevadí. Skoro. Ja rýchlo vyťažím trochu Čo som teraz chcel vlastne aj? Lopatku. Nič. Zoberiem to do domu už, hej. Zober všetko do domu, aj česku zober. Však hej. Počkaj, ja ten piesok si zatiaľ naťažím. Tebe to ide? Mne tam nejde kopať trochu. Neviem prečo. Neviem ani ja.
Ako nejde, že nejde ti nič kopať, alebo... Nie, myslím, že vykopem toho a zase sa to tam objaví, vieš, ako keby som nemal práva prejsť, Ale tak. tu ani rezidenci nie sú ani nič. Bacha, creeper, vidím Kde? creepera. Tu. Bacha, ide za mnou, Kde je, bacha. prosím ťa? Tu musíš zautočiť na Nevidíš? neho. I keď možno buchne... A jasné, už 2 XP máme. Pozeraj, Lukáš. Pozri, no a pozeraj. Vidíš? Neviem, kašli na to teraz. Čo má tu? Tu čo bolo? Ja som ťa nebuchol, hej. Hladný. Z jablk. Máš No, jedno som mal, čo vypadlo, ale... Chcelo by to... Oh my god, Archer! Kde som dal krompač? Nera ťa ruším, ale asi ma zabíja Archer. Nevadí, si blízko spavnu. Kde si, nevidím ťa ani. Idem sa teba do podzemia. Radšej nechoď. Neskoro. Neskaď za mnou, lebo potom sa Hodíme stade to. Potom sa nebude dať kopať nikomu. Dobre, som tu. Šilák. Počkať. Nejaký flint by to chcelo. Na čo? Zapalovač by sme si... No, dobre mám. A teraz ešte železo. Ale to asi tu nenájdem. A už tu není ten Archer, idem von. Dobre, není tu nič, ja idem rýchlo, ne? To železo by to chcelo nájsť trochu ako. Aha, už vidím toho posratého Archera. Oh my god. Je tam dám rýchlo všetky veci, aj keby ma zabil. Mňa si dojde krompač a to nebude dobré. Našiel som železo a došiel mi krompač. To poteší. No sorry, ja mám 3 stehna, naháňam Archera, mám 1 srdce. Nechám sa zabiť, nech má viac srdce, nech mám one. O, dobre, zabil ma. Počkaj, dobre, len... Ma trochu sere, že mám už aj posledný. Hustý. Dobre, počkaj. Oh my god, prečo tak veľa Archerov je pri mne? Neviem to jedno teraz, ale máme železo. Máš písok. No, mám určite. Asi... Ježiš. Prečo tu musia byť tí Archery? Tak sa... Nehaj zabiť a máš. No, len ak sa ja hore dostanem, to neviem. Nahážem, že pod seba. Bacha, sú tu 2 To Archery si mal hneď podať skôr, ale pred však oným. nevadí. Čo sa bojíš, alebo čo? Nič ti nespraví. No však, Iba hej. strieľa, ale tak. To sú... Mám aj šíp jeden. Kosti. Kosti, potom aj... No, hoď mi 8 cobblestone a Kde si? piesok. A Poď do zopár domu. koalu. No čo potrebuješ? Cobblestone a piesok. A uhlie. Uhlie nemám. No nemáš ešte 2 cobblestone. Vieš na pec. Ja aj 5 spravím, ja. Ja aj tak správno. A kde si dal to, čo sme tam mali? Nemal som krompač. Aha. Počkaj. Tak čakaj, hoď mi sekeru, ja idem rýchlo zo pár Čo? Aha. No a tu máš sekeru. Hodil som... Nechaj, už som mal v Nevadí. pánke, vieš. Idem rýchlo naťažiť zo pár oného dreva. Vlastne koľko už natáčame, ani neviem. Pozri radšej, vieš, len nech nevyprávame do prázdna. Ale tak natáčať, len nechcem mať dosť dlhé časti tých videí, lebo... Lebo to by bola potom No nuda. napríklad. Prečo mám... Aha, Ježiš, zase to je Archer. skeleton, nie? No, to máš jedno. Archer skeleton, to je skoro to isté.
Mám ďalšie kosti. No v pohode. Tuto vykosím tie stromy, nech vidíme dom No, trošku. chcelo by to nejaké tieto orčky domov aspoň dve. Kde si ty posratý archer? Počíš, ak to strieľa? Mne to je jedno. No, hodí sa na to. Hoď mi krompaž, ak máš. No hoď. Dobre, idem natešiť uhlie. A tak vlastne, ja by som už aj týmto videom končil a ďalšia časť by sa natočila neskôr. Tak teda, dobre, tak končíme tento diel Let's Playu. Tak vlastne ďakujeme za vzhliadnutie, ak sa vám to páčilo, tak dajte like a odber. A lúčime sa s vami, čaute. Čau.